Vítajte. Dnes sa teda pozrieme na zdroje, ktoré analyzujú to nedávne stretnutie Donalda Trumpa a Vladimíra Putina na Aljaške. A samozrejme aj na to, čo nasledovalo vo Washingtone. Áno. Rozoberieme si postrehy známych komentátorov Pepeho Escobara, Mohameda Marandiho, hlavne o tom stretnutí, reakciách v Európe a tých širších geopolitických vlnách. Presne tak. Skúsime sa ponoriť do toho, ako sa interpretuje, čo sa tam vlastne mohlo dohodnúť. A prečo tie zdroje hovoria, že zodpovednosť za Ukrajinu sa teraz ako si hádže na Európu. Je to celé dosť zamotané pre všetkých. Fajn, tak poďme na to. Začneme tou Aljaškou. Zdroje uvádzajú, že Rusko tam poslalo naozaj silný tím, viete, Putin, Lavrov, Ušakov, ministri financií, ekonomiky. No áno, tým snov, ako to niektorí nazvali. Presne. A to vraj naznačovalo, že tie hlavné veci už boli nejako predrokované, aj keď detaily samozrejme ostali utajené. Ale ten kľúčový bod, ktorý tie zdroje zdôrazňujú, bola asi zhoda, že americké zbrane pre Ukrajinu proste bránia akýmkoľvek rokovaniam. A práve tu prichádza ten zaujímavý posun, na ktorý tie analýzy poukazujú. Že tá zodpovednosť za vojnu, za jej ďalšie financovanie a vedenie sa akoby presúva na Európanov. Tých tam niektorí komentátori dosť nelichotivo označujú, však koalícia neschopných alebo podobne. Áno, alebo Snehulienka a 7 lietajúcich trpaslíkov. Je tam istá irónia. A diskutuje sa aj o možných plánoch B. Vieš, Putin by mohol pokračovať v tej opotrebovávacej vojne, Trump by sa medzi tým sústredil na Čínu, nechal Európu platiť ten účet za Ukrajinu teda, americkými zbraňami samozrejme, a popritom by stále mohol dúfať v Nobelovú cenu mieru. Takže, ak to dobre chápem, tieto zdroje to čítajú ako víťazstvo pre Putina a Rusko. Pre Trumpa možno tiež, osobne ale. Ale s otáznikmi. Hlavne, či sa to bude dodržiavať. A ak vojna pôjde ďalej, Trump môže vyzerať slabo. Tá skepsa tam cítiť. A ako toto potom zapadlo do toho, čo sa dialo vo Washingtone? Tam sa stretol s Európanmi a Zelenským. No, ten presun zodpovedností, ktorý sa črtal na Aljaške, sa tam mal podľa zdrojov prejaviť naplno. Používa sa tam naozaj silná obrazová symbolika. Tá s tým riaditeľom školy? Presne. Trump ako riaditeľ a Európania ako neposlušní žiaci. Malo to symbolizovať tú geopolitickú a geoekonomickú, povedzme, samovraždu Európy, ako to tie zdroje vidia. A tamto vraj začalo byť dosť dramatické. Trump údajne odmietol prímerie a tlačil na priamu mierovú dohodu. Áno, zatiaľ čo Európa je v týchto analýzach vykreslená ako, prakticky bezmocná, bez peňazí, bez zbraní. Niektorí komentátori dokonca očakávajú nárast teroristických útokov, spomínajú britskú stopu. A tiež tú nízku morálku na fronte aj v NATO. To znie dosť vážne. Je to vážne. Hovorí sa tam dokonca o možnosti kolapsu frontu. Ale poďme ešte k tej komplexnosti ukrajinskej situácie. Dobre. Zdroje totiž zdôrazňujú, že tie ruské požiadavky idú nad rámec územia a NATO. Týkajú sa aj práv ruské hovoriacich obyvateľov, celkovej štruktúry ukrajinskej spoločnosti. A to je niečo, čo by Zelenský asi len ťažko akceptoval, že? Hlavne, ak je vnímaný ako rukojemník tých krajne pravicových skupín. Presne. Je to veľmi nepravdepodobné. Ale zároveň ani Trump to nemá jednoduché doma. Jasné, tá vnútorná opozícia v USA, ten Deep State, vojensko-priemyselný komplex, médiá, elity. Všetci títo hráči a jeho motivácie. Tie zdroje špekulujú. Nobelovka, alebo skôr obchodné príležitosti v Rusku. Možno prepolenie amerických a ruských oligarchov. Ako príklad sa spomína Sachalin 1. Ale ani Putin nemôže úplne cúvnuť od toho, čo verejne deklaroval. Má svoje limity. Určite. A celé sa to deje na pozadí tej pokračujúcej hybridnej vojny proti BRICS. Áno, to je ďalší rozmer. Aljaška je vnímaná ako moment, kedy USA museli chtiac nechtiac uznať Rusko ako geopolitickú superveľmoc v rámci BRICS. Zatiaľ čo Čína je tá geoekonomická. A Irán sa často spomína ako kritický bod možnej eskalácie. V zdrojoch sa myhlo aj napätie na Kaukaze. Ten iránsky nápad na koridor Perský záliv Čierne more. Áno, ako konkurencia americkému projektu. To zvyšuje tlak na Azerbajdžan. Rusko sa k tomu zatiaľ stavia dosť zdržanlivo. A na záver sa ešte spomínala Šanghajská organizácia spolupráce ŠOS. Áno, je rastúci význam. Je tam snaha posunúť ju za hranice bezpečnosti aj do ekonomickej sféry, aj keď tie agendy členov sú stále dosť rôzne. Zaujímavý je ten kontrast symboliky.
Okrúhly stôl na ŠOS. Oproti tej hierarchii vo Washingtone. Presne. Ukazuje to na rôzne prístupy k medzinárodným vzťahom. Takže ak by sme to mali zhrnúť podľa týchto zdrojov, máme tu obraz Trumpovho dosť riskantného manévru na Ukrajine, presúva bremeno na Európu, ktorá na to zrejme nie je pripravená. Rusko si medzi tým udržiava silnú pozíciu a globálne zoskupenia ako BRICS a ŠOS naberajú na dôležitosti. Áno, to je v kocke ten obraz, ktorý tie analýzy kreslia. A možno taká myšlienka na záver, ktorá z toho vyplýva. Môže vôbec líder, akokoľvek mocný, skutečne nanútiť mier proti vôli všetkých tých zakorenených záujmov, tej obrovskej nedôvery a historických krívd, ako to tie zdroje naznačujú? Alebo je to len nejaké divadlo? Presne. Alebo je ten obraz kontroly a nejakej dohody len dočasným javiskom pred nevyhnutným pokračovaním konfliktu, alebo možno ešte horšie pred kolapsom do väčšieho chaosu? To je otázka, ktorú si asi môžeme klásť.